Magické podcasty. Zdravím vás, moji milí priaznivci. Dňa 24. februára 2024 o 13:32 nastane spln. Slnko sa bude nachádzať v znamení Rýb a Luna v znamení Panny. Panne patrí 6. astrologický dom. Dom zdravia, dom práce a dom podriadených. A čo to pre nás znamená? Ak nemáte prácu svojich snov alebo nemáte prácu vôbec, tak teraz môžete urobiť kroky k tomu, aby ste si ju získali. Pozor na podriadených. Ak máte voľajaké dobré nápady, tak si ich nechajte pre seba. Preto, lebo niekto z vašich podriadených, nižšie postavených ľudí by tento váš návrh a nápad mohol ukradnúť a neskôr vydať to za ten svoj nápad. Zbytočne by ste sa rozčulovali, je to vaša chyba. A sila Panny je veľmi liečivá. Tak ak vás trápia zdravotné problémy a neviete, ako z toho von, ako si pomôcť, tak teraz máte návod. Vesmír vám ten návod pošle. A ako? Nečakajte na zázrak, musíte vykročiť. A nemali by ste zabudnúť na to, že keď vy urobíte prvý krok k tomu svojmu uzdraveniu, tak vesmír urobí za vás niekoľko krokov. Ako to v skutočnosti funguje? Presne tak, že keď vás niečo trápi a lekári vám nevedia pomôcť a prešlapujete na jednom mieste, tak hľadajte inde riešenie. Možno, že vám nebude vyhovovať ďalší lekár, alebo ďalší, alebo môžete si tie svoje také tie liečebné procesy doplniť aj bylinkami. Hľadajte. Skrátka, neseďte na zadku, ale robte pre seba niečo. Nie pre druhých, pre seba. Tí, ktorí sa chcete starať o druhých, nerobte to, lebo to nedopadne dobre. To, že vy budete riešiť, ako pomôcť vašim rodičom, vašim starým rodičom, vašej sestre alebo bratovi, alebo neviem komu, nestretnete pochopením, lebo vy nemôžete za tých druhých ľudí ten ich problém vyriešiť. Vám sa to vráti v zlom. Áno, vráti sa vám to v zlom a nie v tom dobrom. Preto, lebo energie sú teraz tak nastavené, že naozaj ak človek urobí pre seba niečo, tak vesmír mu pomôže. Ale ľudia, ktorí sa chcú starať do života druhých ľudí, tak budú zastavení. A ak to niekto nepochopí, že to robiť nemá, tak vesmír ho zastaví inak. Napríklad aj cez voľaký úraz, chorobu, alebo cez voľakú inú nepríjemnú záležitosť. Treba si dávať pozor aj na komunikáciu, pozor na ostrý jazyk, lebo veľmi rýchlo a nevedomky by sme mohli niekoho uraziť. Takže pozor na to. Teraz nie je vhodné obdobie na to, aby ste niečo kupovali, prerábali, respektívne aby ste sa púšťali do voľakých takých nových projektov, nových prác. Treba si chvíľočku počkať, kým vznikne také priaznejšie obdobie, priaznejší čas. Je tam mierne poškodený Jupiter a Mars a to znamená, že môžu sa vyskytnúť tráviace problémy. Hlavne problémy so žlčníkom, s pankrásom a aj s črevami. Takže pozor na prejedanie, pozor na také ostré, korenisté jedlá a tak ďalej. Ak máte tráviace problémy, tak si doprajte šálku zeleného čaju alebo napríklad zemežlč. Môžete to vo forme tinktúry alebo aj vo forme čaju. Určite vám to prospeje. Pozor si treba dávať na cestách, lebo Mars je poškodený, takže budú sa vyskytovať také rôzne nehody, takže ponáhľajte sa pomaly.
A ja sa na vás teším na budúce, majte sa krásne a prajem vám krásne prežitie tohoto splnu. Ahojte, Hajnalka. Magické podcasty.